Tak pekný dobrý večer, vítam vás na pozápasovej tlačovej konferencii po zápase FC Spartak Trnava DAC Dunajská Streda. Vítam oboch trénerov, hosťujúci Csaba László, no a samozrejme domáci kormidelník Miroslav Karhan. Na úvod poprosím oboch trénerov o prvé zhodnotenie zápasu. Okay, I talk. Okay, good evening to everybody. You like to translate this? Dobrý večer, prajem všetkým dobrý večer. Normally, at the moment, I can just gratulate for the opponents because he won 1-0. V tomto prvom momente môžem jedine zagratulovať súperovi k víťazstvu 1-0. But on the way, I have to tell that after my opinion, maybe some people have other opinion, especially in the second half, the better team lost today. Podľa môjho názoru, ktoré možno niektorí s tým nebudú súhlasiť, ale myslím si, že hlavne v druhom polčase, hlavne vzhľadom na druhý polčas prehralo lepšie mužstvo. I think that if you see the reaction from the fans, that the loser was applauded, the winner, I think he was booed. So I think that he tell everything to you. But I am fair and sportsman, and I gratulate to my colleague in this way. Koniec koncov všetko dôležité povedala reakcia fanúšikov. Počuli ste, že mužstvo, ktoré prehralo, svoji vlastní fanúšikovia ho vytlieskali. Naopak víťazné mužstvo, ak som dobre počul, tak ho vypískali. Ale samozrejme som športovec, som férový, takže gratulujem domácim víťazstvu. He had one chance, he made one goal. I think that he had 100% the possibilities which one he had used, and okay, this 1-0, 3 points. We had, I think, in the second half 3 very good chances, and we didn't score. If you didn't score, you can't win the game. It's so simple as that. But I think in the second half we played better football than in the first half. Domáci mali jednu šancu, z ktorej dali jeden gól, takže mali vlastne 100% efektivitu, využili to, získali za to 3 body. My sme mali v druhom polčase 3 veľmi dobré príležitosti, ale bohužiaľ neskorovali sme a keď nedáte gól, tak nemôžete bodovať. It's finished. Normally that's all. I don't have nothing to tell about the circumstances. I don't like to talk. To je asi všetko k zápasu, o tých okolnostiach okolo stretnutia rozprávať nechcem. I just thought that it's very, very heavy to win here a game. Videl som toľko, že vyhrať tu v Trnave je veľmi, veľmi náročné. That's all. Ďakujem pekne, no a rovnako prvé pocity poprosím aj od trénera domácich. Dobrý večer, ja si myslím, že prvý polčas bol z našej strany dobrý, že v podstate supera sme do ničoho nepustili, aj keď takisto sme si v podstate nič nevytvorili, ale využili sme jednu chybu v obrane hostí a išli sme do vedenia, ale druhý polčas súhlasím s kolegom, že v podstate sme sa len bránili a na ihrisku bolo len jedno mužstvo a v podstate treba povedať, že aj so šťastím a s veľmi dobrým Adamom Jakubechom sme remizovali. Vyhrali 1-0. Ďakujem pekne, ak sú nejaké otázky, nech sa páči. RTVS. Pána hostujúceho trénera, v tej premiére ste urobili niekoľko zmien okolo takej klasickej zostavy Dunajskej Stredy. Skúsení hráči sedeli na lavičke. Michalík, Pačinda, brankár Tofilovský. Chceli ste za každú cenu zmenu v tomto zápase? Yeah, I understand your question. I think after my opinion, just a second. First, I have to tell that he is the real colleague. You can translate. V prvom rade, predtým, ak odpoviem, musím povedať, že je to skutočný kolega. You are real because you talk really professional. Naozaj profesionálne shodnotil. I appreciate very much. A vysoko si to cením. And because he win the game, but he see very realistic.
takto, že vyhrali, ale vidí realisticky ten priebeh. And the other why I changed was because I had the feeling that some players he had to think a little bit about what he done until now. K tým zmenám, tak mal som pocit, že niektorí hráči potrebujú, aby si premysleli to, čo robili doteraz. And after the 6-0 losing game, which one was really not fantastic, I think I tried to bring fresh blood, fresh players, which one he was fresh mentally, yeah. But unfortunately, I have to tell you that especially in the first half, the opponent was really the better team. And after Pachinda come in, and I have to tell that Pachinda, he made also a lot of strikes in the front. He made also after really the difference. You can translate. Potom po tej prehre 0-6 v minulom kole, ktoré teda určite nemôžeme nazvať fantastickým, som chcel do mužstva priniesť čerstvú krv, hlavne čo sa týka mentálne, alebo teda v hlave, aby to bolo čerstvé. Lenže musím priznať, že v prvom polčase bol super lepší a zmenilo sa to, až keď prišiel Pachinda, ktorý ťahal veľa útokov, ktorý znamenal nebezpečenstvo pred superovou bránou. Even Živković, which one he don't played long time until now. I think he made a good game. He had even a big chance, like a right back, to score. Takisto Živković, ktorý dlho nehral, dnes dostal šancu a odohral podľa môjho názoru veľmi dobrý zápas. Dokonca tam mal obrovskú šancu na vyrovnanie. I think Vida also, which one come in, he was more offensive and he had, if he play a little bit earlier the ball, I think it's not offsides, and then we have a big chance after this. But so generally the change shows that we have 25 players and everybody can get the chance also in the future. It depends just from the trainings from the performance. And in our situation, to be honest, we have to win games and I have to risk. Yeah, it's so simple is this. Even if you saw that in the second half I brought a target man, which one is big, just to try to win the header. Unfortunately, we didn't score. Takže Vida ďalší, ktorý prišiel do zápasu, aj keď neskôr, je ofenzívny typ. Keby odohral rýchlejšie tú loptu, kde Pachinda sa dostal do offside, tak by z toho nebol offside. Ale treba povedať, že máme 25 hráčov v kádri, každý má šancu, záleží od toho, ako bude pracovať na tréningoch a zápasoch. Sme v situácii, keď potrebujeme vyhrávať, je to pre nás veľmi jednoduché. Nie je veľmi o čom rozprávať, treba vyhrávať. Spravil som ešte jednu zmenu tam ku koncu, prišiel Vysoký Michalík, ale boli tam aj z toho plynúce nejaké príležitosti, ale bohužiaľ neskorovali sme. Ďakujem. Sú nejaké ďalšie otázky? Nech sa páči, Janko Král. Mira Karhana, by som sa chcel opýtať, ako vnímate tú atmosféru, čo teraz vznikla okolo klubu, fanúšikovia prestali fandiť, ako sa ty na to pozeráš? Je to na škodu futbalu a hlavne pre týchto mladých chlapcov, ktorí v podstate dostávajú šancu a mali by tí fanúškovia byť 12. hráčom, pretože tí mladým chýbajú skúsenosti a určite, že keď cítia, alebo keby cítili za sebou toho fanúšika, tak by sa im hralo ľahšie, tak toto majú ťažšie a si myslím, že to je len na škodu veci a svojím spôsobom škodia vlastným hráčom. Ďakujem. Ďalšiu otázku. Ešte jednu takú taktickú vec. Pri rohovom kope Dunajskej Stredy sa traja hráči Spartaka vysunuli vlastne na polovičku ihriska. Keby si toto mohol komentovať, lebo je to také netradičné. Chceli ste naviazať viacej hráčov Dunajskej Stredy tým, že sa vám v minulosti možno až tak nedarili tie vysoké lopty brániť? Tak vieme, že Dunajská Streda má silné štandardné situácie a
tým, že sme nehali to hráčov na polovičke, takže sme dúfali, že budeme viazať 4 súperových hráčov a v podstate nepôjdu s takým veľkým počtom do našej 16.